Čižo pada prvý. To budú mať všetko moča. Hej! Oni chcú pomalu nebo rýchle? Rýchle! Rýchlo! Koľko sa rýchlo? Ja tak vytriaslo. Ajajajajajaj. Kokos. Čižo. Ježiši Kriste. Pomalo. Ježiš. Pomaly. Pomaly nebo rýchle? Pomaly. Rýchli. Rýchlo. Lebo Čižo podľa mňa dáva, aby sme išli rýchlo. No ale neviem, oni to majú trošku ťažšie púkaj na Miša. Tak. Dobro, dobro. Dobro, stačí. Stačí. Ježiš. Ježiši Kriste. Neboj se. Som hovorila, že Čižo prvý. To bol Čižo, až to bol Juro. Kde je? Či je? Tu je, poď. To je bylo pomalu, a teraz rýchle. Čo? To bolo pomaly, teraz rýchlo vraví. Teraz rýchle. Filmovali ste to? Jasné! No, ty kokos, akože mne to lieta v rukách, to sa nedá. Jasné! Ale akože to lieta jak hovado, tam je akože stena more. Nevadí, toď. Je teplo je aj mi. Strašne teplo. A ja som celý dan tady. To je hrozné. Ty kokos, to je drsné. Ideme. Ideme. Držte sa! Rýchle nebo? Tak pomalšie, stredne. Chcete takto? Pomalšie, jel? Chcete pomalšie? Pohode! Rýchlo. Ešte pohode. Rýchlo, tam už sú rýchlo. ty vole, že ťa ho vyhodí. No čo je, Junci? Kapsa. Jeba, čo? Skoro mi utrhla ruky. No. To snímaš nebo fotíš? Snímam. To stavi na YouTube, musíš. Čo? Dobre, na Nechaj YouTube. to na YouTube. To určite. Geroj zo Slovenska. Jaké mali silné reči. Water Sports Koko. Veľmi. Ale napíši na YouTube Water Sports Koko. Koko? Evo. Daj mi to tričko. Koko. Okay. Ne kokot, Koko.
Držia sa pánečkovia. Ja už aj fotky by som mohla spraviť. Teraz im urob fotku.